Kosova će njeg je teto! Vaši tako, e sad je, da tu stoji. Dajte mu napu! Kaj, kaj, prijebe da je. Ale to... Ale ja to...
Až tam není auto, hodiny. To sú úplne o inom gumu. Jebná rová, nie? Babi. No, ale... A že... Prišlo po mesiaci a pol a som bol talianstvo a že nemôže mi to dať a že keď si to neprevezme, že musím ísť do Bratislavy. Sledujú! Oh.
Dostała 7 dysk.
Ďakujem.